Komu sa môže páčiť sex? Kariéra Peťuš na skle spočíva len v tom, že chodí vyplakávať do rôznych rozhovorov o jej údajnom znásilnení. Ja si to neviem predstaviť, že ako by to asi prebiehalo, kebyže XY rokov neskôr sa to začne riešiť. Prečo som sa nebranila? Prečo som nevedela ráznejšie povedať nie? Že som sa proste nebranila? Posledný validátor všetkých feministických blúdov, Poviem to tak, že niektorí hovoria aj o veciach, o ktorých hovno vedia. Richard Fester, Dürer, to v skratke zhrniem. Peťuš mala 18 rokov, išla s kamarátmi na party na dome. Jej dobrý kamarát Šimlo Zároveň moja červená čiara je, že neútočím na ľudí. na tomto dome s ňou išiel na izbu. Začali sa boskávať, vyzliekať, klasika, vyspali sa spolu. To znamená, že ťa znásilnila, že nie, to. Peťuš podľa jej vlastných slov nevyjadrila žiadny nesúhlas, nebránila sa. Že sa mi to páči. Takže z toho vyplýva, že aj feedback Šimlovi dávala, že to chce. Ja som tiež sexuálna bytosť. Ja som ho proste hneď zahriekla, že je to okej, nerozprávame sa o tom. Ja si myslím, že on vedel hneď, že to nie je v poriadku. Každý z nás má nejaký taký zážitok. Strašne veľa z nich má podobnú skúsenosť. A Peťuš s touto jej úžasnou terapeutkou prišli na to, že v tú noc bola vlastne znásilnená. Tak toto bolo sexuálne zneužitie. O Peťuš je známe, že miluje byť obeť. Miluje rozprávať o svojom utrpení hodiny a hodiny. Ja som proste taká zdielna a ja keď mám pocit, že mne niečo veľmi pomohlo, tak mám potrebu o tom hovoriť. Začala usporiadávať workshopy pre preživšie sexuálneho násilia. A dokonca sa pasovala za niečo ako tvár znásilnených žien. Mňa to absolútne nezaujíma, že čo on.